Historické centrum Bratislavy denne privíta množstvo obyvateľov, návštevníkov aj zásobovacích vozidiel. Efektívna regulácia vjazdu do kontrolovaných zón bola preto nevyhnutná. Pôvodný systém však nestačil. Kontrola oprávnených vozidiel bola zdĺhavá, administratívne náročná a často spôsobovala zdržania. Manuálne overovanie povolení a fyzická manipulácia s dokumentmi znižovali efektivitu celého procesu. Vodiči museli vybavovať povolenia osobne, ich platnosť sa kontrolovala ručne a zastaraná regulácia spôsobovala zbytočné komplikácie. Systém nebol dostatočne flexibilný ani prispôsobený dynamickému pohybu vozidiel v centre mesta. Naše riešenie prinieslo plnú automatizáciu. Inteligentný systém teraz využíva kamery s rozpoznávaním evidenčných čísiel, ktoré v reálnom čase overujú oprávnenie vozidiel a riadia výsuvné stĺpiky. Obyvatelia aj firmy si môžu vybaviť povolenie online bez nutnosti návštevy úradu a automaticky dostávajú upozornenie na blížiacu sa expiráciu povolenia. Implementácia prebiehala v niekoľkých fázach od marca do augusta 2024. Po analýze sme systém upravili, otestovali a nasadili do plnej prevádzky. Celé riešenie bolo integrované s mestským systémom. Výsledkom je rýchlejšia a presnejšia doprava v centre mesta. Znížili sa zdržania, administratívna záťaž a zároveň sa zlepšila ochrana historického prostredia. Obyvatelia aj podnikatelia získali jednoduchší a pohodlnejší spôsob vybavovania povolení, zatiaľ čo mesto efektívnejšie reguluje pohyb vozidiel. Chcete vedieť, ako môže inteligentný systém pomôcť aj vám? Kontaktujte nás a spoločne nájdeme riešenie na mieru.